Takže máme tu deň 2 z New Era tréningov. Pôjdeme upper. Začíname bench pressom, čo síce nie je najoptimálnejší sig na hypertrofiu, ale preto aj robím ho čisto preto, lebo ma baví. Lebo som vlastne začínal powerliftingom. Takže dáme si bočné ramena, hruď, chrbát, biceps, triceps. Bude to nejakých 6-7 cvikov. Vrch som to ešte necvičil v tejto novej posilke, takže uvidíme, ale je tu lepšia vlastne lavička na bench press tým, že je mäkšia, čo znamená, že lepšie sa trošku tak do nej zariem a menej sa mi budú šmykať lopatky, čo je super. A tá tyčka row ináč strašne dobre feeluje, akože aj na mŕtvole včera, aj na benchi. Neviem to proste opísať, ale v ruke sa drží tak inak, ako proste normálne. Je taká trošku pogumovaná ako keby, vlastne to červené, čo je tam tá farba, ako keby taká guma. Strašne dobre sa drží proste, takže poďme benchovať. Sice sa hýbal rýchlejšie v 17, ale som aj spokojný celkom. Pôjdeme zo 105 3x5 a po extrémne dlhej dobe mi nehrá metal, ale že rap, ráne že future. Tak sa poďme pozrieť, že jak future pomôže v sérii. R24, you won't go as you like that. Niggas from the bottom really like that. Stepping in Balenciagas if you like that. Pop another bottle if you like that. These niggas talking out of their neck, don't put no coughing out of your mouth. I'm way too paranoid for a threat. Hey, let's get it, bro. BOT, the money, power, respect. The last one is better. Say yes, a lot of goofies with a check. I mean, I hope them sentiments symbolic. Reálne mi príde neurologicky ťažké udržať všetkých 5 opakovaní vlastne sa v dobrej pozícii. Normálne, ak som dlho nerobil takýto precízny powerlifting. No problém. Tak normálne mi je náročné tých 5 opakovaní sa vlastne udržať v dobrej pozícii, stále byť tight. Takže je to reálne náročné. Yeah, get up, get me. Fuck sneak this and first person shooter. I hope they came with 3 switches. I flash out like fuck rap. This Melly Mel if I had to. Got 2 T's with me. I'm snatching chains and burning tattoos. It's up, lost too many soldiers. Pôjdem teraz stroj, ktorý som ešte nikdy v živote nebol, ale už na rozcvičke feeluje akože extrémne dobré. Takže za túto vec som akože extrémne rád, lebo to nie je tiež len hoci kde. Takže poďme. Skúsim, že 15 kg malo by to byť v pohode. Tieto hoist príťahy feelujú dosť dobre.
si sa ak trošku nakolo točí, lebo v momente, čo začnem priťahovať, tak ma to nadvihuje. Ale nevadí mi to, že by ma to dávalo do zlej pozície, takže sú dobré. Tá opierka na hruď, mám poslednú dobu problém, že dosť ma to tlačí na hruď, že ma vyslovene bolí z toho hrudný kôš. Táto je o trošku mäkšia, ale keď to máte proste 120 kg napríklad, jak teraz, tak už proste fakt to tlačí na tú hrudnú kosť, ale vydržíme. Bol som najprv akože skeptický, že či pojem tento chest press, ale vyskúšam ho na pár týždňov a keď bude zlý, tak ho vyradím. Ale zatiaľ je v pohode. Myslel som si, že to bude horší. Na takomto unilaterálnom pulldowne som tiež prvýkrát v živote, ale dosť dobrý. Takže akože fakt, čo sa týka strojov, tak mám oveľa viac možností, ako som mal doteraz. Vlastne všetko som musel nahrádzať jednoručkami, všetko som vlastne robil jednoručkami a úplne základy. A dookola to isté už som nemal ani nejakú variáciu môcť pridať, ale to je super, že fakt mám obrovskú variáciu. Takže si myslím, že aj viacej porastiem. Takže poďme.
Teraz budem znieť ako strašný neandertale, čo vyšiel z jaskyne, ale fakt ja som na žiadnom z týchto strovov, ktoré som bol dnes, ešte nebol. Pre mňa je vôbec luxus, že môžem cvičiť v kratesok, lebo ja som mal podmienky, že som musel cvičiť v termoprádle, bolo tam 8 stupňov, reálne sme namerali 8 stupňov s teplomerom. Takže pre mňa je všetko teraz luxusné, to, že mám kratese je úplne, že je surreálne. Strašné epifány zažívam. Dáme si ešte predlaktia, jeden cvik na predlaktia, lebo predlaktia nie je niekdy dosť, ani lítok, ale ty asi začnú raz len keď si predám dušu, lebo nejak to nerastie, predlaktia aspoň rastú. Všeobecne odporúčam rep range taký, že 5 do 10, kde má zmysel ísť viacej ako 10 opakovaní za mňa, len napríklad keď máte nejakú bolesť v nejakom klbe, napríklad ako ja v zápestiach, tak radšej pôjdem viac opakovaní a pôjdem s menšou váhou, vlastne čisto len kvôli tomu, že ma boli nejaký klb. Takže všeobecne vám odporúčam rep range taký 5 do 10, ja väčšinou dodržiavam 5 do 8, ale vlastne na tomto cviku konkrétne pôjdem kľudne aj 15 len kvôli tomu, aby som si vlastne šetril trošku ten klb, takže tak. Môžeme vyskúšať nejaké pózy, nech máme kompletné video.